aby pán ešte viacej očistil a zdokonalil svoju služobnicu. Použil k tomu aj zlých duchov. Už predtým ju upozornil. Buď pripravená, dcéra moja. Diabol bude posledný, ktorý na môj príkaz, vojnou proti tebe, priloží ruku k dielu, ktoré v tebe konám. Vojna sa začala na celej čiare. Gema už od malička vedela, že modlitba je rozhovor a spojenie s Bohom, preto jej v tom diabol chcel zabrániť. Zbudzoval v nej únavu a nechuť modliť sa, ale keď videl, že tým neodvráti jej pohľad k nebu, spôsoboval jej neznesiteľné bolesti hlavy. Gema píše duchovnému vodcovi, ach, aké muky mi spôsobuje, keď sa nemôže modliť. Koľko námahy ma to stojí koľko úsilia vyvíja ten na nič hodník, aby mi znemožnil modliť sa. Včera večer sa ma pokúsil zabiť a podarilo by sa mu to, keby mi Ježiš rýchlo neprišiel na pomoc. Bola som vydesená a mala som obraz Ježiša pred očami, ale nemohla som vysloviť jeho meno. Inokedy ju takto pokúšal. Čo za hlúposť robíš, že sa modlíš k zločincovi. Pozri, ako ti škodí, keď ťa drží pribytú na kríži so sebou. Ako ťa môže zaujímať, keď ho ani nepoznáš, keď všetci, ktorí ho milujú, musia trpieť? má mala veľkú výhodu a milosť a síce, že mala duchovného vodcu, otca Germana. A tak sa diabol rozhodol, že mu znemožní gemu viesť. V jej mysli jej ho predstavil ako hlúpeho, fanatického, a ako klamára. Okrem toho použil mnoho argumentov, aby ju zmiatol, aby mu prestala veriť. Gema píše, chce ma zbaviť každého, kto by ma viedol a radil mi. Ale aj keby sa to stalo, nebojím sa. Keď diabol videl, že takto neúspe, uchýlil sa dokonca k fyzickému násiliu. Keď Žema otcovi Germanovi písala list, uchmatol jej pero. Papier roztrhal, schvátil ju za vlasy a metal ju po stole tak brutálne, až jej vytrhal vlasy. Keď prestal, v zúrivosti reval, vojnu, vojnu, proti tvojmu otcovi, vojnu, kým žije. Na tomto mieste uvediem, že otec Germano prikázal Jeme, aby napísala svoj životopis a denník. Jema k tomu mala odpor, pretože veľmi nerada rozprávala o sebe, ale v rámci poslušnosti ho poslúchla a pustila sa do práce. Keď bolo dielo hotové, dala ho pani Cecílii a tá ho odložila do zásuvky. Tam malo zostať kým si pre ňo osobne nepríde otec Germano z Ríma. Diabol však nenávidel toto dielo, keďže predpokladal, že môže byť prospešné pre mnohé duše. A teraz nehovorí sám otec Germano. Satan zúril a použil všetku svoju chytrosť, aby predišiel napísaniu tohto diela. Musím vysvetliť niečo, čo vyzerá byť neuveriteľné, ale je to pravda a historický fakt, v ktorom nie je miesto pre hru predstavivosti. Keď bol Jamin rukopis dokončený, dal som ho strážiť jej adoptívnej matke, pani Cecílii Gianini, ktorá ho skryla v zásuvke, kde mal počkať do najbližšej príležitosti, kedy by som si ho prišiel osobne vyzdvihnúť. Prešlo pár dní a Gemma si myslela, že videla démona prechádzať po pod oknom izby, ktorej bola zásúka so spisom. Démon sa smial po pod a potom zmizol. Zvyčajne, keď mala podobné videnia, nepripisovala tomu žiaden význam, ale démon sa krátko na to vrátil, aby ju sužoval, čo sa stávalo často – a ohavne ju pokúšal. Keďže však neúspel, škrípajúc zubami odišiel a rázne vyhlásil Vojnu, vojnu, tvoja kniha je v mojich rukách. Preto mi Džema napísala list. Potom, keďže v rámci poslušnosti musela hovoriť v svojej dôverníčke Cecílii Gianini všetko mimoriadne, čo sa jej stalo, považovala za nutné povedať jej, čo sa prihodilo. Išli teda, otvorili zásuvku a zistili, že kniha tam už nie je. I hneď mi preto napísali list a je ľahké predstaviť si moje zdesenie nad stratou takého pokladu. Čo sa vlastne stalo? Veľa som o tom uvažoval a práve keď som bol pri hrobke svätého Gabriela, prišla mi na úm, nová myšlienka. Rozhodol som sa vykonať exorcizmus a tak prinútiť diabla vrátiť rukopis, ak ho naozaj vzal. So štólou a svetenou vodou som prišiel k hrobke svätého Gabriela a tu, hoci takmer 400 mil od Luky, som vykonal exorcizmus v obvyklej forme. Boh podporil môj čin a v tej istej hodine bol rukopis navrátený na miesto, odkiaľ pred pár dňami zmizol, ale v akom bol stave. Strany od hora nadol boli celé odimené a miestami ohorené, ako by každá zvlášť bola vystavená silnému ohňu, ešte však neboli tak poškodené, že by zničili písmo. Tento dokument, prejdúc pekelným ohňom, je v mojich rukách. Je to skutočne poklad, ako som už povedal, mnohých dôležitých informácií, ktoré, keby boli zničené, by sa nikdy nestali známimi. Diabol zašiel tak ďaleko, že sa Džeme zjavil ako jej spovedník Monsignor Volpi, keď sa raz v kostole pripravovala na svetú spoveď, odrazu zbadala, že kňaz už čaká spovednici. Pripadalo jej to zvláštne, pretože ho nevidela prichádzať. Okrem toho, cítila veľký vnútorný nepokoj, ale aj tak vošla do spovednice a začala sa spovedať. Diabol vyzeral úplne ako jej spovedník, ale rozprával odporne, skazenie a pohoršujúco a k tomu ukazoval neslušné gestá. O týchto slov a gest sa toto anielské dieťa celé triaslo, od hlavy až po pety, rýchlo vybehla zo spovednice a zbadala, že predstieraný spovedník zmizol. Bol to diabol, ktorý sa svojou hrubosťou a odpornosťou snažil aby žema prestala dôverovať svojmu spovedníkovi. Keď nepomohlo ani to, zjavil sa jej ako najnevinnejší aniel obklopený žiarou. žema však vôbec necítila nepokoj, ako inokedy, keď bol diabol na blízku. Aniel jej hovoril, môžem ťa urobiť šťastnou, stačí, ak mi odprisaháš, že ma budeš poslúchať keďže Džema nevedela, že ide o diabla, počúvala ho so svojou zvyčajnou jednoduchosťou, ale v tom jej prišiel Boh na pomoc a dal jej spoznať, že je to diabol. Otvorili sa jej oči a zvolala, môj Bože, nepoškvrnená Mária, to nech radšej zomriem. S týmito slovami zahnala toho skazeného aniela a naplula mu do tváre ten i hneď zmizol v ohni. Otec Germano zakázal Džeme používať jej nástroje pokánia, bič, kajúcu košelu a povraz s uzlami a hrotmi. Džema ho ako vždy poslúchla, lenže diablovi sa táto poslušnosť nepáčila. Vypočujme si teraz, ako to Džema opisuje svojmu vodcovi. Nový útok Počúvajte, otče. Včera po spovedi, keď som sa vrátila domov, a hneď, ako som mala čas na seba, keďže bol čas mojej modlitby, klakla som si a začala som recitovať rúženec o piatich Ježišových ranách. Pri štvrtej rane som pred sebou spozorovala postavu, ako Ježiš bol čerstvo zbičovaný po celom tele s otvoreným a krvácajúcim srdcom. Začal takto. Moje dieťa, takto sa mi odplácaš. Pozri na mňa. Vidíš, koľko veľa som pre teba vytrpel a ty mi nemôžeš dať ani to pokánie. Ach, nebolo to veľa. Môžeš v tom veľmi dobre pokračovať, ako predtým. Nie, nie, odpovedala som, chcem poslúchať a keď urobím, čo si praješ, konala by som proti poslušnosti. A on, ale koniec koncov, nezakázal ti to tvoj spovedník, je to ten. Tu pravdepodobne označil otca Germana hanlivým výrazom a ty ho vôbec nemusíš poslúchať. Urob, ako ti hovorím, a mnoho iných vecí. Nakoniec som takmer vzala bič ako pred zákazom, ale nie, Ježiš mi pomohol. Vstala som, zala svetenú vodu a upokojila som sa, ale nezostala som bez úderu alebo dvoch, nie z riedkavého darčeka od Satana. A vy viete, oče, že to bol bez pochyby on. Otec Germano jej poradil, aby vždy keď sa jej zjaví bytosť z iného sveta, povedala tieto slova Viva Jezu, znamená to čosi ako Nech žije Ježiš. Lenže on nevedel, že aj Ježiš jej poradil podobné slova Požehnaný Ježiš a Mária a tak Džema, aby poslúchla obidvoch, opakovala tieto povzdychy spolu a dobrí duchovia jej vždy odpovedali Viva Jezu, požehnaný Ježiš a Mária, ale zlí neodpovedali vôbec, alebo len Viva, požehnaný. Ale nevyslovili mená a tak Džema vždy rozpoznala, či ide o dobrého alebo zlého ducha. Aby ju diabol pokúšal na píchu, predstavoval jej množstvo ľudí oblečených bielom, ako stoja okolo jej lôžka a úctivo ju pozdravujú. Inokedy jej vyjavil, že listy, ktoré píše spovedníkovi a duchovnému vodcovi, si oni starostlivo odkladajú ako poklad, aby neskôr pozbudzovali a pomáhali mnohým ľuďom. Diabol chcel využiť aj obdobie jej duchovnej vyprahnutosti a pokúšal sa oslabiť jej dôveru v dobrého Boha znovu a znovu jej našeptával, že je zavrhnutá a zatratená. Nevidíš, že ťa Ježiš vôbec nepočúva a nechce o tebe vedieť? Prečo sa namáhaš nasledovať ho? Prestan s tým a odaj sa svojmu smutnému osudu. Toto bolo najhroznejšie pokušenie, pred ktorým sa triasli aj najväčší svedci. Keď diabol videl, že Džemu toto jednoduché dievča nedokáže zlomiť a zviesť, hrozne sa rozúril, zložil všetky masky a začal otvorenú vojnu. Objavoval sa aj v strašidelných podobách, raz ako divý pes, inokedy ako príšerný netvor alebo ako zúrivý divoch. Strašil ju hroznými zjavmi, potom na ňu útočil, bil ju, trhal ju zubami, hádzali ju na zem a vláčili ju za vlasy a ešte mnohými inými spôsobmi trápil jej telo. Jej vlasy boli potom po celej izbe, mala modriny a všetko ju bolelo. Okrem toho bolo z jej izby počuť hluk, trasenie postele a to všetko trvalo celé hodiny alebo aj celú noc. Gemma raz napísala Dnes som si myslela, že som úplne oslobodená od toho odporného zvieraťa, ale miesto toho ma poriadne zbil. Išla som do postele s tým, že budem spať, ale dopadlo to ináč. Začal s údermi, ktoré ma vystrašili, že zomriem. Mal podobu veľkého čierneho psa a dával svoje laby na moje plecia, čím mi spôsoboval veľké rany, Cítila som to tak silno vo všetkých kostiach, že chvíľami som si myslela, že sa zlomili. A keď som brala svetenú vodu, vykrútil mi ruku tak prudko, že som od bolesti spadla. Kost bola vyklbená, ale vrátila sa späť, lebo Ježiš sa jej dotkol za mňa a všetko bolo uzdravené. V inom liste píše, zase som mala zlú noc, Démon prišiel predo mňa ako veľmi vysoký obor. Zúrivo ma byl celú noc a stále kričal. Pre teba už nie je nádej na spásu. Si v mojich rukách. Odpovedala som, že Boh je milostivý a preto sa nebojím ničoho. Potom mi dal prudkú ranu po hlave a v zúrivosti povedal, buď prekliata a zmizol. Išla som do svojej izby trošku si odýchnuť a tam som ho opäť našla. Zase ma začal byť pouzleným lanom a neprestával, lebo chcel, aby som ho počúvala, ako mi navrhuje zlo. Povedala som nie a udieral ma silnejšie a hrozne mi búchal hlavu o zem. Zrazu mi prišlo na úm vzývať Ježišovho väčšného otecka, nahlas som volala Večný oče, pre najvzácnejšiu krv, vysloboď ma. Neviem presne, čo sa stalo. Tá odporná šelma ma prudko vytiahla z postele a ťahala ma a pritom mi búchala hlavu o zem s takou silou, že ma to ešte stále bolí. Stratila som vedomie a zostala som tam ležať, kým som až o dlhý čas neskôr Prišla k sebe, vďaka Bud Ježišovi. A zase, Oče, rýchlo príjte, alebo aspoň na diálku zažente zlého nepriateľa. Zle sa so mnou zahráva. Ach, keby ste vedeli, ako veľmi trpím, ako zase zúril tejto noci, ťahal ma za vlasy a pritom kričal: Neposlušnosť, neposlušnosť! Už nie je čas na polepšenie podlem pekne so mnou a chcel ma odniesť do pekla. Tak ma trápil vyše 4 hodín. Tieto scény sa opakovali tak často, že si na to džema zvykla a okrem fyzických hrán, ktoré jej diabol spôsoboval, sa tým prestala znepokojovať. Pozerala sa na neho s takou vyrovnanosťou, ako labuť na nejaké nečisté zviera a kým jej to otec Germano nezakázal, odpovedala mu s opovrhovaním. Keď zývala Ježišovo sveté meno a diabol bol nútený zmiznúť, toto jednoduché dieťa ho doprevádzalo jasavým smiechom. Píše, keby ste ho len videli, oče, ako utekal a ako často pritom zakopol a vypustil svoju zúrivosť, tiež by ste sa na ňom smiali. Môj bože, ako zapácha a aký hrozný je na pohľad, ale Ježiš mi povedal, aby som sa ho nebála.